Bunt geht es auch in unserem nächsten Beitrag weiter, nämlich bei einem Nähworkshop für Kinder. In einer Zeit, wo man fast alles fertig kaufen kann, hat ein selbstgenähtes Stück einen besonderen Wert. Die Slowakin Jana Verešová sorgt in ihrem Nähstudio in Wien dafür, dass diese Technik auch unter den Jungen nicht verloren geht. Meine Nähtalente in Werkerziehung waren damals überschaubar, nicht so bei dieser Kindergruppe, wie Ihnen gleich Monika Zauder zeigen wird. My tu s deťmi šijeme všetko. Oblečenie veľmi nie, to je taká náročnejšia činnosť, ale šijeme od malých výrobkov, ako je levandulové vrecúško, taštička na obrúsky papierové, až cez peračník, cez kviltovaný vankušik, až po veľké deky, prikryvky, ktoré nie sú na prikrytie postele, ktoré sú na prikrytie nás alebo detí a deti s nimi cestujú na dovolenky a babke. Každý výrobok tu rozpráva svoj príbeh, ktorý sa začína kúskom farebnej látky a prvým stehom. Na mojich kurzoch je to tak, že ideme od začiatočníka, šijeme od prvého dňa na šiacom stroji, na tej výmoženosti, ktorú teraz máme. Šiace stroje sú prispôsobené pre deti, majú kontrolu rýchlosti, aby im to išlo rýchlo. Popri tvorivosti sa nezabúda ani na bezpečnosť. Štýlové ochranné okuliare sú samozrejmosťou. Účastníci celoročných či prázdninových kurzov sa tu okrem základov šitia zoznámia aj s technikami ako patchwork či kviltovanie. Patchwork je vlastne spájanie malých kúskov do nejakých vzorov, štvorčekov, trojuholníčkov, pásikov, všetkého. A kviltovanie je to štepovanie. A na to my používame tieto naše veľké kviltovacie stroje, ktoré nemá nikto na svete pre deti, lebo som partnerom takej jednej spoločnosti, ktorá je úplne nadšená, že niekto sa do toho pustil a robí to s deťmi. A dovolí im na takých veľmi krásnych, luxusných a veľkých strojoch pracovať a deti sú tak tvorivé, že oni sa ničoho neboja. Tradičné techniky, ktoré sa kedysi odovzdávali z generácie na generáciu, tu idú ruka v ruke s modernými technológiami. Ja milujem klasický patchwork, klasické šitie, ozaj, milujem to. Ale to sa dá robiť moderne, rýchlo, hej. Technológia, kvalita musí byť zachovaná, ale my máme na to teraz prostriedky, ktoré nám pomáhajú. To sú moderné deti. Oni dostávajú moderné technológie a moderné pomocky tu v tomto štúdiu tvorivom. A ich to baví, že im poviem, že ty si veľká, ty to dokážeš. A mám skúsenosť, že niektoré veci, technologické otázky, kviltovanie s počítačovým programom zvládla 9-ročné dievčatko rýchlejšie ako ja. Jana Verešová sa šitiu venuje od detstva. Ako učiteľka vytvorila pre deti vlastný koncept, ktorý spája zábavu a kreativitu. Keď dielňa ožije tvorivým nadšením, je to pre ňu ten najkrajší moment. Keď sem prídu, rozdám úlohy, lebo oni chcú šiť, oni by najradšej hneď už od neviem kedy tu boli. A keď to všetko hrá, tie stroje, oni majú aktivitu a začnú všetky stroje šiť. To je pre mňa ako hudba, že wow, že všetci robia, čo vedia a že jak to krásne znie. Pre Janku je to hudba. Pre deti radosť toho, čo vlastnoručne vytvorili. Ich nähe eine große Decke. Und für wem ist die Decke? Für mich und ich finde halt eine Decke cool, weil damit kann ich dann schlafen gehen. Was hast du da genäht? Eine Decke, nur die ist noch nicht ganz fertig, daran fehlt noch. Aber ich habe schon ein Taschentuchpäckchen, eine Hülle. Also ich fand das sehr cool, dass wir diese Decke machen konnten. Und ich fand es auch cool, dass ich ein bisschen Slowakisch gelernt habe. Nämlich das Wort Ďakujem, das bedeutet Danke. Prečo je dôležité, aby sa deti učili šiť? Deti sa vedia pri tejto činnosti upokojiť, vedia sa na to sústrediť, zvýši sa im koncentrácia, lebo to je veľmi náročná práca, kým pospájajú zrák s mozgom, s rukami, s tým strojom, s ihlou, so všetkým. Naučia sa aj takú hodnotu práce, sú na to hrdí, že oni sami to dokázali. Najväčší plus, čo som mám od rodičov ako spätnú väzbu, že sa naučia veci dokončiť, že ich nerozrobia len, ale ich aj dokončia. A moje kurzy sú aj na to nastavené, aby oni boli motivovaní to dokončiť. Aby videli ten hotový výrobok a zobrali si ho domov. A na svoje hotové výrobky sú všetci právom hrdí.